Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Venujem sa šachu na stránke Chess.tempo. Kameru nechám pustenú asi 5 minút, potom sa takzvane vyparím, ale video bude pokračovať. Štart. Som čierny, mám dve veže, dve ľahké figury. Super má dve veže, dve ľahké figury. Idem len dať program, nie programové figury, ale problémové figury. To sú na úvod také figury, ktoré mi visia. Nevidím žiadnu visiacu figuru z mojej strany, čiže zo strany čierneho. Bielý tiež nemá takéto problémy. Nemá krytého strelca na A4. Čo je na tejto pozícii zaujímavé. Zatiaľ nevidím nič. Jazdec vyzerá, že je mimo hry, len môže sa zapojiť do hry útokom na dámu. Jazdec na G5. Tá dáma odskočí. A čo ďalej? Vyzerá, že to bol nejaký výstrel do tmy. Tento pešiak je vo väzbe. Pešiak F2. Takže tento strelec nemusí byť úplne v bezpečí. Takže ako to využiť a či to vôbec sa dá využiť. Zatiaľ jedine ten jazdec na G5, to je zaujímavé. Alebo keby som hral pozične, tak veža na D2. Veža v cukrárni. A už by na ten bod F2 utočili dve figúry. Alebo keď chcem zaútočiť na toho strelca, tak nie veža na D2, ale veža na D3. To by bolo logické. Ešte 2 minúty, rýchlo sa stmieva. Takže veža na D3. Chcem donútiť dámu, aby ustúpila tak, že nebude kryť toho strelca, pretože chcem to vežou zobrať. Takže keby som zahral veža na D3, tak dáma by mohla ísť na G4. A čo potom ja ďalej? Ako ju odohnať aj z toho pola G4. Že by som obetoval pešiaka A5. Dobre, ešte by, keby tu obet neprijal, ešte je možný ústup na H4. To by som postúpil ďalším pešiakom. A nakoniec by som tu dámu donútili spreč. Tak ten prvý ťah veža na D3 vyzerá pekne. Vypínam kameru.
kameru aj fyzicky. Zapnem si svetlo. A pokračujem normálne, bez kamery. Takže ten ťah veže na D3 sa mi páči. Potom to už nevyzerá byť nejako pekné, ale ten ťah veže na D3 má myšlienku. Takúto jednoduchú odpoveď som s ňou nerátal, ale tak získam kvalitu, no to mi stačí. Strelec na E3. Viacej tam nebude. Keby som to zobral vežou, tak ma zobrie samozrejme pešiakom. Dobre. Tie chyby si pozriem neskôršie. Po prvej chybe v tejto lekcii, alebo keď bude nejaká úloha, ktorá bude zaujímavá, že si budem chcieť pozrieť to riešenie. Teraz sa mi páči ten jednoduchý design, tak dám next. Povinné kašľanie. Povinný čaj. Som bielý, mám dve veže a strelca, super, má dve veže, strelca, materiál vyrovnaný, mám nejakú problémovú figuru. Táto veža je problémová, keď bol na ťahu čierny, tak mi ju jednoducho zoberie a mám mat. Čierny nemá žiadnu problémovú figuru. Vlastne tú väžu nemôžem ani zobrať, aj keď som na ťahu. Väža na C1, dáma na C1 a mat. Mám slabý základný rad. Do obrany sa väčšinou neprechádza v chess tempe. Jedine vtedy, keď získaš nejaký materiál. Ešte zatvorím aj objektív a rozmýšľam, čo zahrať. Musím byť s tým matovým útokom rýchlejší. A poveža na B8 získavam vežu. Len to mi nebude stačiť. Ja chcem dať mat, takže veža na B8. Prišiel by ústup niekde na 7. rad, na tieto 3 políčka. Dajme tomu na E7. Mohol by nasledovať šach. Dáma na B7. Potom by bol možný ústup na tieto dve polička. E6, F6. Takže mám vežu na B8, dámu na B7. A kráľa buď na E6, alebo F6. A ako sa dostanem na E6? Mám tu strelca. No, že ten strelec je teraz zablokovaný na veža. Na B8 je veža a na B7 je dáma. Takže to by nešlo, čo po ústupe E6. Neviem, nejako sa mi to nepáči.
A ja sa vlastne nemusím bať. Ja, tento strelec mi kryje väžu na F1. Takže môže to byť to jednoduché zisk veže alebo dámy za väžu. Takže keby prišlo potom väža, zoberiem so strelcom a už som v bezpečí. Takže väža na B8, šach. No a myslím, že si môžem zobrať tú väžu. Naozaj mi tu nič nehrozí. Nejaký medziťah alebo čo. Zoberiem mi väžu, zoberiem to so strelcom, presunie dámu na základný rad, pôjdem kráľom ku strelcovi, ale malo by to byť nebezpečné. A našťastie tá dáma tu zostáva. Takže ten ťah strelec na D4 nie je možný. Nechce sa mi veriť, že je to takéto jednoduché, ale mohol som dostať nejaký problém s nízkym ratingom. Tak beriem tú väžu. Dúfam, že som nič v tej obrane neprehliadol. Beriem väžu. A toto. Dobre, môj rekord 1708, úloha číslo 3. Som bielý, mám väžu a dámu. Super, má dve väže a dámu. To znamená, prehrávam o celú väžu. Ale mám to voľného pešiaka na E6. Keby tu neboli nasačkované dve ťažké figury, tak by bol mat na D7. Ešte pozriem na problémové figury. Nemám žiadnu. A opäť hrozí zisk veže v rohu. Tam teraz treba sa pozrieť, či mi tu niečo hrozí. Šach nie. Ani z prvého radu, ani zo štvrtého radu. Tak. Či to bude stačiť zisk tej veže, či tu náhodou nie je aj nejako mat. Mám útok iba dámu, tá väža je mimo. Tak keby som ešte najskôr zahral ťah E7, tým by som si odohnal toho kráľa z 8. radu. Mohol by som si postaviť dámu, zobral by mu väžou. A stratil by som tohto pešiaka, toho možno zachránim. Ale až teraz som si všimol, že vlastne čiernemu visí aj táto väža. Jednoducho zobrať pešiakom. To je zaujímavé. Tak mám toľko možností a treba vybrať takú možnosť, po ktorej mi nebude hroziť večný šach. No, keď zoberiem túto väžu, tak ešte stále hrozím, že získam aj tú druhú väžu. Keby som to urobil naopak, že dám šach, zoberiem túto väžu, táto väža sa môže zachrániť. Takže zoberiem najskôr túto väžu. Len už môže prísť prvý šach. Dám ho väža na B4. Nie, väža na B4, dáma na B4, väža už je mŕtva.
Mohol by som sa schovať niekde. Tá pokúsiť sa schovať do rohu. Ale to by mi zase hrozil šach. Dáma na d4. Keby som šiel sem, to by som prišiel o vežu. Po tomto šachu. Takže ešte raz. Cena d4. Dáma na d4. Keby som išiel na zisk tej ďalšej veže, alebo by som mohol jednoducho, nie, poď sa na d4, nepríde dáma na d4, ale šach, dáma na b4. Aby som sa schoval do rohu, dostanem vidličku. Prišiel by som ja o vežu. Získal by som ďalšiu vežu, len sa tu bojím tých šachov. Či by to nebol večný šach. A čo keby som si to ja nejako pripravil, že najskôr zahrám E7, aby som uvoľnil diagonálu pre dámu. Čím by som mohol zareagovať na ten šach dáma na B4 predstavením dámy. No, toľko možností tu je a tu väčšinou vyberám zle. Väčšinou chcem získať čo najviac, teraz budem skromnejší, si poviem. Ale musím sa snažiť získať čo najviac. Ja prehrávam o vežu. Nejako som ten rozbor úvodný odflakol. Takže ja mám jednu vežu, super, má dve veže. Neviem, či som to vôbec hovoril. Či som hneď nešiel na problémové figúry. To je dôležité. A z toho aj vyplýva, že musím hrať na zisk dvoch veží. A potom do ťahu E7 by mi táto väž vyfrnkla, ale mohol by som si postaviť dámu, tak by som ho získal iným spôsobom. Takže skúsim to ešte raz. Cena D4. Keby som to zahral hneď, cena D4. Dáma na B4. Keby som šiel do rohu, príde šach a prídem o vežu, tak to by som získal vežu, strátil vežu. No ešte by som potom mohol získať tú vežu na A8. No. Takýto typ problémov mi nesedí, keď mám tak veľa možností a nevidím ani jedno vyvrátenie. Ja by som dokonca mohol zahrať aj takýto ťah, že dáma na F6, tým si tú väžu pokriem a zoberiem. Ale to je stále ešte len vyrovnané. Ja chcem teraz, či si postaviť dámu, alebo získať len tú dámu v rohu. Je toto možné? Čo bude pre mňa najlepšie? Alebo to budú samé alty. Altami sa označujú akože rovnocenné riešenia. Musím prísť o tú väžu po ťahu cena d4. Cena d4. Šach dáma na b4.
Keby som išiel do rohu, tak o ňu prídem. Keby som ustúpil na c1, mám šach z pola a3. Išiel by som, dajme tomu, na d1. Ďalší šach. Tu by som mal samé šachy, takže to nie je dobré. A nehať tu zas tieto dve figúry. Asi bude najlepší ten variant, že najskôr e7, keď pôjde kráľ niekde na 7. rad. Ja si môžem postaviť hneď dámu e7, kráľ na d7. To bude dvojitý šach, keby bol na d7, lenže on môže ísť na c7. Šach to bude aj tak. Treba hľadať jednoduché riešenia. Takže e7. Kráľ na c7, aby nebol ten dvojitý šach. Postavím si, dajme tomu, dámu, je to so šachom. Forsírované nie je nič. Alebo zahrať e7 ako prípravný ťah pre clna d4. A potom, keby mi dal ten šach s dámou, ja sa jednoducho vrátim s dámou, len to by bolo dosť pasívne. To sa mi nechce veriť. Stále tu mám toho pešiaka. Rozhodujem sa pre e7. Dobre. No a teraz zobrať vežu. Alebo si najskôr postaviť dámu. Mohol by som si postaviť aj jazdca. Tak stávam si tú dámu so šachom. Cena d4. Šach. Dáma na b4. Ak si postavím dámu, je to so šachom. Dajme tomu, že sa tá veža vráti. Stále prehrávam momentálne o vežu. Takže ak si postavím dámu, je to súčasne aj šach, vráti sa, dajme tomu, veža na d7. Zoberiem tú vežu dámov, on ma zoberie dámov, sme stále vyrovnaní. Takže e8 dáma, návrat veže. Keby som sa rozhodol pre výmenu, zoberiem tú vežu s touto dámou, aby to bol šach.
Aj malo by to byť postavenie tej dámy, tak v tom okamihu už mám prevahu. Ako náhle si postavím dámu, mám prevahu. Len keď mi tu jednu dámu zoberie, tak už to bude znova vyrovnané. Postavím si dámu, vráti sa vežou na D7. Zoberiem tú vežu. On ma zoberie dámov a ja mu zoberiem vežu. Bude mať o vežu navyše. Nakoniec to ani nepokračovalo. Bolo toto najpriamočiarejšie riešenie. Nemám tuto teraz ani to počítadlo, ale myslím, že to bola už tretia úloha. Ďalej. Som bielý, mám dve veže strelca. Super, mám dve veže strelca. Moje problémové figúry. Mám šach. Nevisí mi nič. Takže musím sa rozhodnúť, kde ustúpiť. Mám na výber 4 polia. G2 by bolo asi zlé, lebo hrozí tu nejaký odťažný šach, po ktorom by mohol prísť zisk materiálu. Na E2. Ten strelec musí stále kryť tú vežu. Tak toto by bolo asi dobré. Pretože čiernemu vlastne visí ten strelec na D5. A keď zahrám kráľ na E2, mám dva útoky. Útok na vežu a útok na strelca. Takže čierny by musel prejsť do obrany. Musel by zahrať pravdepodobne veža na D3, som myslel, ale to by prišiel o vežu. Takže by musel zahrať, aby si pokryl toho strelca, veža na F5. Má ešte tu voľného pešiaka. Ale ja tu mám dve veže, ty by si hádam v spolupráci s týmto pešiakom, s tým kráľom poradili. Aj keď momentálne je ten strelec mimo hry, ale po odchode veže by sa mohol rozohrať. Takže pozdával sa mi ťah kráľ na E2. Aby musel čierny prejsť do obrany. Keby sa rozhodol, že sa vykašle na toho strelca a postupí A3. Tak ja by som začal s nejakými šachmi, myslím. Nejaký ústup na G1, E1 sa mi nepáči. Takže kráľ na E2. No, ide čierny na dámu. No ja som povedal, že to vyriešia tieto dve veže a pešiak. Tak ako to budú riešiť? Tak idem naozaj na toho kráľa, alebo vezmem toho strelca. Keby som vzal toho strelca, prišiel by ťah A2. A toho pešiaka by som mu zastavil iba ťahom veža na D1 a potom by som musel obetovať vežu. No ale nie je krytá ani veža na F3 potom, keď získam túto. Takže buď sa dať do matovania kráľa, alebo ísť
na materijal. Takže väža na D5. Už nie je krytá ani táto väža. Ak by si už čierny nechcel zachrániť a zahral by A2. Ja by som buď zobral tú väžu, alebo šiel väža na D1. Ak by som šiel väža na D1, čierny by si mohol teraz tú väžu zachrániť. Väža na A3, väža F na A3. Takže keby som musel obetovať väžu, tak vlastne by som prišiel o kvalitu. Navyše by tu boli tie väže. Asi treba ísť na ten mat. Tak môžem začať, ako pôjdem po slupcoch alebo po riadkoch. Keby som zahral väža na D6, nie väža na D5, ale len väža na D6. Tým vytlačím kráľa na F5. Na F5. A čo ďalej? Teraz by som mohol tohto strelca zobrať. Čím by to bolo branie s tempom potom. A po ústupe kráľa by som mohol prejsť prípadne aj do obrany na väža na D1, už to teraz stihnem. Alebo by som mohol aj tú väžu zobrať. Ale to väža na D3 vyzerá byť zaujímavé. Nejako po slupcoch väža na G8. To by som toho kráľa vlastne vytlačil buď na F6 alebo na F5. Keby šiel na F6. Zaujímavejšie vyzerá ten ťah väža na D6. Potom branie so šachom strelca na D5. Takže získal by som ľahkú figúru. Väža na D3, väža na D6, väža na D5 a potom väža na D1. Pretože predpokladám, že ten kráľ si tú väžu pokrie. Ale malo by to začínať tým ťahom väža na D6. Verím tomu. Nie. Tak musím sa aj poriť na riešenie. Väža na D5. Jednoducho vziať toho strelca. No, poviem sa, či je tu to, čoho som sa bal. Po A2. Kráľ na F2. Keby som to takto dopustil, tak by to mal byť večný šach. Takže by som to musel zahrať nejako inak. Mám 1703, takže som asi v mínuse. Áno. 3 dobré úlohy, 1 zlé a som v mínuse. Pekné. Takže, ale musím zistiť, čo by sa zahralo pro tom A2. Väža na F3, kráľ na E2. A3, väža na D5, A2, kráľ na F3, dáma.
Mislim, na pozicija je zabijao lepši okusok. Takže ideme naspäť. A2. A tu by som mal zahrať po A2. Nie zobrať tú väžu, ale väža na G5. Kráľ na H6. Väža na G1. No. Prebieha to podobne, ako som očakával. A táto pozícia sa mi nepáčila. Väža na E7. Väža na G3. Väža na E6. Kráľ na H7. Veža na G3, dovolím postaviť čiernemu dámu. Veža na A3, bielý. Tu som asi niečo dobabral. Takže si to pozriem v tomto okienku. Takže kráľ na E2, A3. Dobre, to mám tu. Veža na D5, A2. Veža na G5, kráľ na H6. Teraz veža na G1. A tu som zahral zle. Ja som sa tým s tou F-kovou vežou vrátil. Mal som ísť takto, veža A na A3. Veža na E7, veža na D3 a už to vyzerá ináč. Veža na E6, kráľ na H7, veža na G3, dáma, beriem tohoto. Čierny si dá najskôr šach, potom mi zoberie. A toto som nemal šancu prísť, takže táto chyba ma ani tak nemrzí. Mám dve figúry. Pešiakov blízko pola premeny. Takže tam si môžem pozrieť tie chyby. Takže prvá chyba. Tu som bol biely. Čo som, mám šach. Počkaj, toto nie. Toto je ešte stále to, ešte raz. Tu je tá prvá chyba. Tak čo? Som bielý. A čo som tu zahral? Už som na tento problém. Nie, to riešim nový. Musím to všetko povypínať, mám už toho veľa naotváraného. Alebo nemám to tak a potom si to pozriem. Dúfam, že to nejako nepokazilo to nahrávanie. Takže môžem si to dať takto. Takže som biely, mám dve veže. Super, má vežu a jazdca. Mal by... A nie. Už blbnem. Toto je naozaj tá chyba. Tu som nenašiel ten pekný ťah. Som si uvedomil, že môžem mať jeden ťah tichý, pretože čierny si nestavia dámu so šachom a podceňuje matové hrozby. Tak to bola pekná matová hrozba, jednoducho takto zahrať. No a teraz ešte musím niekde tým kráľom ustúpiť. To je v podstate jedno kde, pretože dostane mat na H6. Mám ustupovať tieto dve polia. Teda dúfam, že to je jedno.
Keby som šiel sem, je tu ešte možný ďalší šach. Takže aby som tie šachy vylúčil, tak na f2. No a takto. Takže sú tu tie chyby. Ešte, že som to spoznal. Takže chyba číslo 2. Tu som bol čierny. Ako som tu robil chybu. Si na to už nespomínam. Zaujímavé. Niektorí hráči si pamätajú partie, ktoré hrali 10 ročia pred dnešným dňom a ja si nepamätám dnešné problémy. Neviem ani aké správne riešenie, ani akú chybu som urobil. Takže vlastne ako keby som to riešil od znova a uvidím, či to vyrieším. Tak čo je na tejto pozícii zaujímavé? Vyhrávam kvalitu. A neviem, či nešlo nejako o zisk toho strelca. Aha, už si spomínam. Riešenie hrubou silou. Tri figúry v jednom slupci. Bod E1 je krytý iba dvomi. A súčasne vidlička. Takže hrubá sila na 1 a druhým hrotom vidličky je ten strelec. No a toho strelca získavam. Takže som si nakoniec spomenul. A tu vidíte tri úlohy pekne a takýto obrovský skok dole. Takže som čierny. Tiež si nespomínam na túto úlohu. Mám dve veže, strelca, super, má dve veže, strelca. Tak čo? Viem, že som mal nejaké problémy s týmto pešiakom. Ale čo som zahral, to veru neviem. Tuším, prvým ťahom bol ťah veža na G8. Niečo to bolo. Veža na G8. Aby ma nemohol zobrať tým pešiakom. A čo keď ma zobral to vežou. Na tento problém si spomínam, ale nespomínam si ani to, čo som zahral ja, ani kde som urobil chybu, ani aké bolo správne riešenie. Ani aký motív tu bol, jednoducho nič. Ale asi to bolo niečo okolo tohto streleca, alebo ten strelec je nekrytý. Ako som ho získal? Mal by to byť zisk toho streleca. Že by som naozaj zahral ten ťah veža na G8, keby prišla výmena veži, zoberiem to s dámou. Asi to bolo veža na G8. Nejako hneď na toho strelca zaútočiť
To nie viem. Takže bežať na G8. Nie. Dáma na B6. Áno, už si spomínam teraz. Vodorovný šach. Vôbec som nehľadal šachy ani v tej minulej partii. Jednoducho dať. A nepoučil som sa. Poučenie z tohoto bolo, že som si to mal povedať všeobecne. Mal som si povedať, chcel by som získať tohto strelca, ale keby som ho zobral hneď, tak prídem o dámu. Tak niekde tú dámu premiestniť, aby som vytvoril nejakú hrozbu. No a keby som si bol toto všetko povedal na ťah, dáma na B6 by som musel prísť. No, mám toho strelca. Takže chyba v chybe. To bola myslím, že posledná. Áno. Takže pokúsim sa teraz vrátiť na tú stránku, kde to riešim. Skratkou mi to nejde. Tak urobíme to ručne. Musím to teraz. A prečo by som sa musel vrátiť? Čak ja môžem dať jednoducho next. Nebudem tu mať to počítadlo, ale to mi už je jedno, pretože už neriešim, že 5 úloh. Ide mi o to, aby som bol v pluse. Momentálne som v mínuse. Takže som čierny, mám vežu, jasca. Je 17 hodín. Super, má dve veže. Prehrávam teda o kvalitu. Mojím problémom je táto väža na D2, ktorá visí. Bielý nemá žiadne problémy, všetko má pokryté. Takže prehrávam o kvalitu a mám visiacu figuru. Tá dáma je dosť obranne postavená. Takže čo zahrať? Keď je tu jazdec, tak nejaké vidličky. Len zatiaľ je iba jeden potenciálny rod. Poťahu jazdec na D4 útočím iba na dámu. Potrebujem ešte druhý rod. Môžem tomu jazdcovi nahnať nejakú potravu. Stále iba dám niekoho nahnať sem. No ale to by som musel obetovať nejakú figuru a väžu za väžu získať, to nič nie je. No, čo s tou vysiacou väžou? Pomôže mi tá hrozba. Keď prídem o väžu a získal by som dámu, tak mám dámu a jazdca a super má dve veže. No to by stačilo. Takže aj keď to vyzerá paradoxne, ten ťah jazdec na D4 môže byť dobrý. Len potom, kde s tým jazdcom ďalej odskočiť. Takže jazdec na D4, dajme tomu. Lebo potom je moja hrozba, že jazdec na F3. Takže tá dáma musí odskočiť tak, aby tohoto pešiaka kryla. Takže dajme tomu. A3 dokonca je možné.
Miałem wzięto opis jako na dopyć. Na mnie stale wisi ta wieża. Ako to správne skombinovať. Jazdec na D4. Dáma na A3. Pešiak F3 je pokrytý. A čo iné? Jazdec na E2 šach. Počka, ale tá dáma musí súčasne krytá aj väžu na D1. Že tieto dve polia D1 a A3 D1 a F3 pokryje iba z tohto miesta. Takže keď to miesto opustí, tak získam buď väžu, alebo budem mať umožnenú vidličku. Takže jazdec na D4. Najskôr úplne blbý ťah, zoberie mi väžu, príde o dámu. Takže to nie. Ústupí dámou na A3. Beriem väžu. Zoberie mi dámou pešiaka na D5. Najskôr by som vymenil dámy na tom D5, potom by som zobral väžu. Tak ten ťah jazdec na D4 vyzerá, že je riešením. Jazdec na D4. Takže tu mi zobral, myslím, že pešiaka. Áno. A s týmto ťahom som nepočítal. Počítal som, že mi toho pešiaka zoberie dáma. A teraz máme situáciu, že superová dáma útočí na môjho kráľa a môj jazdec útočí na dámu a môj jazdec útočí na dámu. Niekedy je riešením to, že napadnutá figura niečo zoberie. Takže v tomto prípade, ak by som zobral dámov tú väžu, tak ma zoberie dámov. Takže v tejto pozície desperado nefunguje. Ale mohol by fungovať ťah väža na D1. Je to so šachom. Takže väža na D1 na šach. Kráľ niekde ustúpi. Takže mám väžu. Potom môžem získať ešte dámu. A super získa len dámu. Takže budem mať figuru. Malo by to byť v poriadku. Väža na D1 na šach. Ak ma zoberie dámov, príde o väžu na D5. Ak ustúpi kráľom, príde o dámu. No a keď mi zoberie bielý dámu, ja mu zoberiem väžu, tak väža na D1 na šach.
Teraz zoberiem vežu a mám o jazdca viacej. Nič mi nehrozí, takže beriem tú vežu. Dobre som v pluse, 1,7, ale 1705 som mal aj predtým. Nejako to čudne čísluje, takže ešte minimálne jednu ďalšiu úlohu. Aspoň 1706, keď už minule som postúpil o jeden glikobod po 2 hodinách. Takže som čierny, mám vežu, super, má vežu a strelca. To znamená, prehrávam o ľahkú figuru. Mám šach. Nevisí mi žiadna figura. Mám tu voľného pešiaka na E2. To bude asi moja jediná nádej. Takže tým kráľom musím ustúpiť asi tak, aby som si toho pešiaka kryl. A keď zahrám kráľ na E3, tak budem mať dve hrozby. Útočím na vežu a hrozím si postaviť dámu. Obidve hrozby jedným ťahom biely nepokrie, takže získam materiál. Kráľ na E3. Mohol by som ešte dostať šach vežou z F3. V tom prípade by som zahral čo? By som išiel kráľom na D2. Takže ten materiál biely prísť nemusí. Má ešte obranu pred jeho stratou. No takže mám ten šach. Neprekladám, že by som mal zahrať nejaký. Alebo možno, že aj. Ide o to, aby boli dve hrozby. Takže po kráľ na E3 biely tú hrozbu pokrie. Teda dá mi ďalší šach. Ja musím potom niekde ustúpiť. A zastaví mi toho pešiaka, alebo nie. Takže kráľ na E3, veža na F3, šach. Budem musieť ísť kráľ na D2. A rozím, že si postavím dámu, ale on môže ísť vežou na F2, dať ma do väzby. Takže budem mať vežu na F2, ja budem mať kráľa na D2. A čo keby som neustúpil na E3, ale na E5. Opäť sú tu tie dve isté hrozby. Postavenie si dámy alebo zisk veže. A teraz mi biely už nemôže dať šach. Z F5 zoberiem ho s pešiakom. Ani z E4. Tak ide mi o zisk materiálu. Minimálne čo získam? Keď pôjdem na E5 a nechce, aby som si postavil dámu, tak ma musí zobrať so strelcom. Takže získam vežu. No, to by mi malo stačiť na pohodlnú víru. A keď odíde to vežou niekde, tak si postavím
dámu. Takže král na E5. Tak toto som ozaj prekvapený. Král na E3. Predsa to bolo správne. Strelec na E2. Ale prečo nebol možný ten ťah? Veža na F3. No, toto ma prekvapilo. Chyba král na E5. No tak najskôr pozriem tú chybu král na E5. Mohlo by prísť veža na F8. A s týmto vtipným ťahom som nepočítal, pretože teraz keby som si tú dámu postavil, dostanem šach a prídem o ňu. Keby som teraz zahral toto, dostanem šach, ustúpim. Tak táto vtipná obrana ma nenapadla. Dobre, ale stále neviem, čo by bolo po ťahu veža na F3. Veža na F3, je tu niečo také. Veža na F3. Asi tu potom niečo jednoduché prehliadám, takže veža na F3. Som myslel, že budem končiť, ale minuske to nechcem nechať. Král na E4. Hrozbu by som zopakoval. Branie, ani to asi nie je možné, branie ma to bielý kryté, ale je hrozba postavenia si dámy. Ako ma tomu bielý zabrániť. No tak toto som zas tu mal nejaké halucinácie. Ja som chcel ísť na D2. A to by som si nabehol do väzby. Ale ja som sa mohol jednoducho vrátiť. A stále. On teraz nie je hrozba, že tú väžu zoberiem. Ale už je nekryteľná hrozba postavenia si dámy. Toto bolo asi zle, o čo som uvažoval. No aj tak by to bolo ešte dobré. Ale kľúčom bol ten ťah král na E4. Takže ideme späť. No. 1703. Chcem minimálne 1706. A opäť veľký skok smerom nadol. Si to môžem zväčšiť, takže som biely. No je tu toho poriadne. Mám dve veže strelca, super, má dve veže strelca. Čo je problémom? Mám šach. Na dámu utočia dve figúry, krytá je dvomi. Na túto vežu utočia dve figúry, krytá je iba jednou. Takže keby som tým kráľom niekde ustúpil, tak by som prišiel o vežu na G6. Takže ústup kráľa nebude možný. No, takže jedine zobrať tú dámu. Keď zoberiem dámu, on ma zoberie vežou. Ja zoberiem tú vežu kráľom. Môžem si to dovoliť. Tým by som získal vežu.
Znači bi sam tu ne bol príliš ohrozený. No ale to branie dámy je nutné, ináč prichádzam o vežu. Niekde ústup. Nejaká obrana, dajme tomu, že by som ustúpil na H4. Tak zoberie mi vežu na G6, dáma na G6. A čo môžem ja teraz zahrať? Malo by to byť branie tých dám. Dúfam teda. Dobre. No a teraz zostáva otázkou, či si môžem dovoliť zobrať tú väžu a ak áno, čím? Väžou alebo kráľom? Alebo zahrať ešte dokonca niečo iné. Tak keby som dal naskôr to niečo iné, keby som dal šach, väža H na H6 šach. Zoberem ma, dajme tomu so strelcom. Nevidím tu nič, takže treba hľadať jednoduché riešenia. V najhoršom prípade to bude alt. Teda alternatívne riešenie. Tak zoberiem tú väžu. Mám o väžu viacej. Čo mi tu hrozí po tom ťahu? Väža na F5. Aha, nebudem mať krytú túto väžu. Takže väžu získam, o väžu prídem. Takže väža na F5, kráľ na G6. Teraz ide, že či by som toho kráľa nejako nezmatoval a vyzerá, že nie. Takže väža na F5, kráľ na G6. Mohol by som dať čas so strelcom spola F7. Ústup kráľa späť na H7. No a nič to nie je, takže musím zobrať tú väžu s kráľom. Čo zahrám po ťahu väža na F8. Budem musieť s tým kráľom niekde ustúpiť alebo zobrať tohto pešiaka. No, najskôr jednoduché riešenia, takže väža na F5 nie je možné, pretože prídem o väžu na G6. Mohol by som dať maximálne šach, vstup do rohu. A končím. Keď zoberiem tú väžu kráľom, dostanem šach. A je ohrozený život väže na G6. Nejaký medziťah, takže nezískať celú väžu, ale aspoň kvalitu. Keby som zahral väža na G7. Kráľ na G7, teda obetoval som kvalitu, ale potom zoberiem väžu a mám o ľahkú figuru viacej.
No, to bi moglo biti rješenje. Tu vežu jedno duhovnje ubranim, tak aspom laka figura, takže veža na g7 a veža na f5 a mám lahkú figuru. 1704, to je málo, chcem aspoň 1706. Aký som mal rekord? 1709 dokonca. A prečo som to potom neukončil? Neviem, či to dobre pasuje teraz 1700. Ukazuje to to isté, ale... No, 1709 to si nespomínam. Lebo som to zle pozeral. Tak ďalšia úloha. Takže som biely. Mám vežu jazdca. Super, má vežu a jazdca. Problémom pre mňa je tá dáma, ktorá visí. Čiernemu nevisí nič. Všetko má pokryté. Čo zahrať? Král tu má výfuk. Takže útok na kráľa to pravdepodobne nebude. Tá dáma je trošku zatúlaná. Keby som zahral B4, kde by mohla ustúpiť? Na piatom rade nikde. Na B6 tiež nemôže ísť. Takže zostáva vlastne iba bod A3. No a tým by som ju odlákal od obrany veže. Lenže treba si uvedomiť, že ja mám tú dámu napadnutú. Takže čierny by jednoducho mi zobral dámu. Ja by som mu tiež zobral dámu. Takže treba najskôr tú dámu dať do bezpečia a potom zahrať ten ťah B4. Nič by sa nezmenilo, aj keby bola dáma na B8. A to bude ten prípravný šach, ktorý je nutný. Plán je dáma na B8, po ústupe kráľa B4. A po ústupe dámy zisk veže. Dúfam, že som nič neprehliadol. Dáma na B8. A teraz ten kľúčový ťah B4. A získavam vežu. Nehrozí mi tu nič. 1706. Som spokojný. Vypalil som sa už dávno, takže sa s vami iba rozlúčim. Majte sa.